Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu si otvoríme tento balík. Počkajte, ktorý som dostal. Nachádzajú sa v ňom nejaké karty z group breaku. Presnejšie len z jedného group breaku. Bol tu group break, kde sa otváralo, ak sa nemýlim. Bolo tam, viem, že tam bol na 100% blaster box nových hokejových, blaster box Series 2. Neviem, ak sa presne volá teraz to. No proste Series 2 a ešte plus tam bol Artefakt a OPG, alebo on OPG, už si teraz presne nespomínam, ale uvidíme. Takže tak nachádza sa to v takomto balení, že sa môžeme vrhnúť na to. Mal som pozíciu Tampa, Team Tampa, takže nachádzajú sa tu pekné karty Tampy. Viem, že mám tam aj nejakú kartu Erika Čerňáka, takže to môže byť celkom zaujímavé. Je to celkom dobre zabalené od tohto človeka, už som si niekoľkokrát kúpal group break, ale z českej hokejovej ligy, teraz to bola NHL-ka. Takže tak, no môžeme sa vrhnúť na to, počkajte. Je to veľmi ťažko dole. Je to keby taká fólia, no počkajte. Viem, že tuším, tá karta toho Erika Černiaka, čo tu je, tak sa mi zdá, že to je nejaká limitka do 100, ak sa nemýlim. Takže uvidíme. Ale že keď sme sa teraz takto k tomu dostali, tak musím odlepiť tú lepiacu pásku, ktorá tu je. Mohlo to radšej zabaviť to všetko do tej papierovej, lebo to ide ľahko. Toto je veľmi ťažko. Ale pokúsim sa teda dole. Je to veľmi náročné. Takže počkajte chvíľku, kým to odbalím a hneď som späť. Takže už by som mal byť späť. Musel som tú krabičku zničiť, lebo je to tak zalepené to lepiacou páskou, že to vôbec nejde von, takže som to musel jedným takýmto spôsobom. Karty už mám tu, ale počkajte. No už konečne. Už by to malo konečne ísť. Dobre. Už to je. Keď karty sú ešte tuto zalepené o krabičku. Či to sa mi len zdá. Už sú dole. Takže, už tu máme všetky karty. Máme tu ich veľmi zaujímavé, takže začneme takými lepšími kartami, alebo nezačneme tými basekami. Takže začíname basekami. Base karty tu máme Brandon Hagel, potom na Instinct Andrej Vasilevský, Instinctive, prepašte, a potom Braden Point a Michael Sergej. Potom tu máme dve také lepšie karty, od tej jednej som ani nevedel dokonca. Erik Černiák, počkej, to záme si na bok, limitka zo 100. Takže to je cool karta. A ešte tu máme túto kartu, o ktorej som ani nevedel. A to je vlastne Young Guns, Matt Tomkins. To vôbec netuším, ako má cenu. Ale Young Guns, Matt Tomkins. To sú také zaujímavé puly, sú vlastne tieto tri karty. Najdražšia z nich bude typom toto, potom toto a potom asi ten Instinctive. No, dúfam, že sa vám video ľúbilo. A najbližšie sa vidíme pri neviem akom videu. Ale tak bude to asi nejaký opening, niečo tak. Dobre, tak dúfam, že sa vám video páčilo. Ak nie, tak dajte like. A ak nie, tak dajte tiež like. Dobre, tak čaute.